Bez počítača si už život ani nevieme predstaviť. Celosvetová sieť internetu a neustále inovovanie počítačových programov a technológií je naozaj dobrým sluhom, no v zlých rukách môže byť aj nebezpečným pánom. Hovoríme o hackeroch, ktorí sa nevždy správajú podľa pravidiel etiky. Hacker Igigi zrejme patrí medzi počítačových kriminálnikov. Už pár týždňov sa totiž zabáva hackovaním rôznych spoločností od bank cez poisťovne či mobilného operátora. Jeho posledným úlovkom je internetový portál AZ.sk. Potvrdzujeme, že neznámy útočník napadol systém AZ-u, pričom v žiadnom prípade nedošlo ku krádeži osobných fotografií, e-mailov ani súkromných správ v tzv. Rýchlej pošte. Hacker Igigi však vo svojom blogu tvrdí, že dokáže heslá odkódovať a má aj prístup k súkromným údajom používateľov portálu. Mám údaje rôznych ľudí a neplánujem ich zneužiť, ale túto konkrétnu záležitosť hovorím s rovnakým úsmevom ako firmy, ktoré vám slúbili nezneužívanie údajov. Po zrealizovaní všetkých opatrení budeme naďalej vyhodnocovať spôsob prieniku a zabezpečiť, aby rovnaká situácia v budúcnosti nenastala. Ako preventívne opatrenie však portál vyzval počas posledných hodín svojich užívateľov k zmene hesla do užívateľského konta. Keď som sa dnes pokúšal prihlásiť do e-mailovej schránky, tak ma vyzvali, aby som si zmenil heslo. Hacker napadol aj webové stránky súkromnej poisťovne a banky. Viac ako všeobecne prístupnej informácie sa mu však údajne získať nepodarilo. Poisťovňa v spolupráci s prevádzkovateľom webovej stránky a online služieb okamžite urobila opatrenie na zvýšenie bezpečnosti webovej stránky. Z tohto dôvodu nie je ohrozená ani služby, ani produktívne poisťovne. Z web stránky neboli odsudzené žiadne údaje. Situácia je úplne štandardná. Pokým ten hacker chcel byť etický, tak v prvom rade mal kontaktovať tie spoločnosti predtým. Hacker na svojom blogu nezverejnil údajne získané dáta, len názvy databáz. Podľa jeho vyjadrení by sa mohlo zdať, že je akýmsi bojovníkom za morálku. Ďalší útok bude skoro a mnohí budú zverejnení, pretože plánujem podľa kľúčových slov nájsť rôzne zvrhlosti a primitívnosti, ktorými dám do povedomia národu, aký je skutočne pod svojou maskou. Myslím, že za tým sú primárne zištné dôvody. Súčasné hackovanie o peniazoch. Akokoľvek sa hacker Igigi schováva za dobrý úmysel, dopúšťa sa hrubého zásahu do súkromia nič netušiacich používateľov internetu. Ak by polícia náhodou zistila jeho identitu, môže ho jeho zábavka stáť aj slobodu. Mariana Haliaková, televízia JOJ. Vo firme, v ktorej pracuje vyše 200 zamestnancov, vybuchla pretlaková nádrž na paru. Pri nešťastí zomrel jeden pracovník a ďalších vyše